som bol nevidíš. Bácia to som do profi, to vám hovorím, puf. Kurva, klikol som Ečko. Ečko si meníš pohľady, aké vidíš, tak seba. Puf. No však vidím, som piče z toho. Prihraj do piče, Riko, tu som. Počkej, počkej. Pravím dávaš vysokú, aj viem, ja viem. Mne to včera hrali, jak ti dám, celý deň. Jak ti dám bodiček, že ťa vypnem alebo niečo? Do bránky chváli. Bodiček dáš, že jebiebneš jeho hokejko, jak do puku. No, no, no. Hej, hej, hej. A ešte sa zložiť, kto sa dešuješ potom. Aha. To je kokot. Nová NHL. No. Mám. Dal som ti ho mantinel dopredu. Poď, poď, Janko, poď. To čo robíš? Čo, čo je jebeš o zem? Že ty máš triaslavku. To máš flikovať strelu. Takže tak strelím proste. Nie, to flikuje strelu. Ty ho krása strelu. Aby som dal väčšiu citlivosť. Krása. Chyťo, chyťo, chyťo. Poď, poď, poď. Počkaj. To je on sám, tak poviem tak. Kurvenec. Bude gol, bude gol, bude vlastne. Gol. Vlastne. Opatrné, akože Eriš s takými tónimi. Manéveranmi. No. Koko. Počkaj, počkaj, mám to, mám to, mám to, mám to, mám, mám, mám. Nie. Ty skurvec! Jem. Kurva! Mám. Zastavil som to, pič. Mám. Ty kokot, krása. Prvá strela. To je NHL 2021. Lepšia ako NHL, kamoško. Poďže to veľký abrie to dostalo. Poď nahraj, Andelo. Krása. Dopredu. Chyto. Chyť. Krása. Dobrý útok. Ojebal som ho. Strašne. Mám ho. Idem. Krása. A tohle ne. Chyto. Chytaj. Dupiče. Dobre, netrafil. Dobre, nahral som, tak celkom. Počúvaj, ty čo tam robíš, Sánka? Ty si normálne, jak rozhodca. Ideme dopredu, traja, triple útok. Poď, vystrel. Mám ju. Dobre, poď, Sánka. To je kokot. Počúvaj, máme, jak... To už je, jak sa točíš. Sanka. Mám to. Chyto. Chod zľava. Krása. Mám. Tak nesiel. To je... Gól! Není gól. Malší bránic. Piče, nemal by som ukať. Ty koko. Dobre. To zvykol byl rameno, ty koko. Máš ho mantinel? Kúco netrafil? Jak ja, to by bol Sanka. Jaj. To bolo, to nebude aj byť. Ber to. Ty kokot, jak idem. Nahrávka pred bránu? Nič. Nothing here. Nie, zabudaj. Poď sem. Som pred bránu. Nahraj, Jano. Mám dvoch. Ja, okej, kufúr. Počúvaj, vysúň ma. Ty kokot. Dobrá. Krása. Poďme, vyhráme to, neboj sa. Čo sa spíči? Čak, pred bránu! Sanka, poď ven. Ty kok! Poďme. Cez druhú stranu. Do piče. Krása! Ty Brankár roka. Rokov brankár? Oh. Gól? Není.
Ty píču. Dobre, overtime. Musíš sa trafiť do kuku, to mi jeba. Overtime mám rád, to je tlak. Fúflav. Čo? Dobre. Jano, poď. Ty si hráč pri Mantinelli, krása. Nechaj mi. Tak nie. To je Lovstanka, pôvod, Stanka, ber to. Mám Bekendes, and a Glydizas. Počkaj, je to dobre, krása. Aďo, vysuň. Útočné pásmo. Napadám. Dostal bodíček. Išo, pôj. Kurva. Simusuňa. Dobre, krása. Vysuň. Výborne, ty! Čo piče, môj má krátke ruky, chápi? Uberaj mňa, ja som to mal krásne na strelu. Málo hokejku. Pozor, to je ono. To je čo? Odsuniem ho. Poď dopredu, krása. Počkaj, rýchlo, nechaj. Poď. Odrišo. Ty koko! Stenko Hadra! Let's go! Stenko Hadra. Aby hraje ešte tom? Ujíme, chlapci. Haru ma delovka festíš. Next. Tak dajme ešte odvetu, však môžu vyhrať. A potom... Není šanca. Však ale je kúco... Ja hrám sebu. Ja som tu do piče, ale... Dobre. Pome. Kurva! Co kurva? Dobrá, po vzduchu. To líš, že to je nebezpečný v tému. Potánka, doražka. Ty píčo, tohle ne. Dávaj, strieľaj! Ty! No! Ben? Biatka! Kúco to chycel z hlavu, bohužiaľ. Ja som ma vlastný skoro práve. Nehaj. Tu si pýtam. Niekto mi zvoní. Mami jebe. Susede, ukáž. Mám. Okay. Mám tu môj telefón, keby niečo. Nevadí, dáme kontaktný. Darová delovka. Čo to? Jano! Bola taká dára. Odrišo. Je tam! Ty koko! Počúvaj! Červený betón. Nič chlapci, toto vyrovnáme, to ti garantujem. Máme 4 minúty na vyrovnanie. Puf! No chance? Dobre, poďme zdržovať, čo? Iba je dopredu vysiel. Nie, žiadne zdržovanie. Poďme. Poď. Ten bol rýšo. Musíme aj... Olimiano, aj... teda Aďo. Idem tam. Krása. Let's go! Čekaj mi to strašie. Koľko let's go. Odstavím. Poď. Uvoľním sa. Čekaj, kúco to teraz bude dávať cez... Ty píčo. Krása, Aďo, na bránku. Tomáš. Kokoc brankársky. Mám to. Nie. Kokot. Čo ti veľ, som sa tam hádzal pre tú strelu, videl si to? Poď. Neboj. Kurva, Sanka! Počúvam, je zle, máme dve minúty na otočku. Dve minúty, zrobme zápas, chlapci, zrobme zápas. Krásny strel, Jana! To je v kúči! Kúco je... To je taký dobrý brankár hokejový. Jonáš. Hosa. Mám to. Pomeď, kľúčka cez dvoch, to piče! Čo chci, tak to bola nejaká bombica. Ty myšku zahodil do čím, ne? O! Počúvaj! Chlapsi, však ja som jak oni. Ševčenko! Dopredu, však. Čakaj. Koľko mám 2 minúty, to je ešte dosť na otočku.
Podrišo. To čo som spravil ako? Dopredu, dopredu chlapci, dopredu. Kontaktný gol, pome. Pome, cez dvoch. Ty kok! Podrišo. Nie! Kuco. Teda Rado, teda Aďo. Na tretí raz dobre. No. Poď dopredu, dopredu. Počera, tu by, trebalo by tu viac fanúšikov. Máš malo videnie? Mám. Tu, predánku. Neproclo. Ale na opačnú stranu. Ale nepiču, však kam bol môj, kurva, prihráva. Jaká strela, ty kokot. Krásne, doľava, koľko minúta do konca? Minútka 11, je to naše. Nááá, vystrel, po vzduchu. Máš. Aj, ale ja nevím, sa obrácať, ty kokot, jak na grille. Pome, na modru. Prihrávka na modru. A gol. Duši moje hru, jukul, gus, 4. Pome, pome, aspoň jeden, poď rám. Idem ti. Nahrám to na mi. To bolo zle. Čo? Sámka, blokujeme. Kuzma, nie vlastný, nechoď po mne. Idem. Ty čo? To je extrém toto. Sem neoplatí, ako nejrychle. Ostan tu, Iba, držujeme iba, čo? Pinče. Aďo, pred bránku. Nie, na vl... Ale no, takéto chyby, to sa nebudú tolerovať. Vymeníme ťa cez manažment. Rozviaž zmluvu. 12 sekúnd. To je naše, 10 sekúnd. Ešte vlastník tam dopadne. Dobre, dám tam... Znova. Počkaj. Chcete premiešať týmy, alebo... Nie, ešte posledný západ, je 1-1. Je 1-1, chlapci. 3. Best of 3, no, hrajme. Štart. Niekto zmizol z nášho týmu. 12-ka minus. Všetci sme tu. Ja zahrám bránu. Ideme, výsledný zápas. Neboj sa, počkaj. Poď. Tu som ho ojebal. To je ono, Sanka, povej. Ty koľko? Mám to? Idem. Do piče, to je jak piteľ. Jano! Vento. Kurva! Čak na môj korču, jak gombito a ty koľko. Čo ti jebe? To si nemusel ako takto. Ej koľko, ty koľko. Len si to tak slajdujem po tom hlade, ty koľko. Piče. Dáme gól, chlapci, Vysuň. Počúva, je tam jeden komár a ty ho trafíš. Jak sa zbúrali vlastne. Čakalo, to sme tak chceli. Poď, čukni to dopredu. Nemal som už silu na šprint, na boost. Oh. Čo? Krásne som ti uvoľnil hra. Poď! Neboj sa, nemá. Bola tak dobrá prijavka. Máme. Tej, koko, čo to... Vysuň čiaru! No, ty si daj akurát na lavičke čiaru, kamarátko, aby si dal lepšie. Sanka. Poď. To je koko. Jaj. Kurva, ale bloky mi už ide. Puf. Aj vám dom. Čo? Podľa ne. Počuj, ja to som jak saveol. Saved by Sasta Toro. Pozor. Joj, to je jaká kľúčka, Trefíš už tu? To je veľa aké ťažké? Nie! Čo je nebezpečný ten kľúk? Ale musíme byť oni, musíme byť v pranke niekto, to nemôžeme hrať. Máme zankári, ale iné čo? Má pojíčka. Pome! Nice! Krása, z Bulianov vyhral. Pozri sa. To bolo lacné ako potom ten pátor. To bolo krásne. Ideme do brány radšej. Puf. Odrišo. Dobre, Jano, vysúvaš. Poď. Atakuj. Ty si píčo. Krvátny. Tak. Kurva! Mám.
To je ona, Sanka, poj. Ja to jebe. Skúsi netrafi. Bude dávať dopredu. To je backendy, mi stále šli. Idem, korčulám, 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 korčulám. Kde si, kde si, kde si, kde si. Poď Jano, dopredu, dopredu. Ty koko. Ešte pred bránu. Pane, máte, chalám. Tak zar. Dávam pred bránu, dávam pred bránu, piče! Čo, podľa ne. Krásne. Stále buďte jeden vzadu, Jano, Jano, teraz ty napríklad. Krátko, okej. Anka, poď, daj dvoje. Ten. To čo? To bolo ako na bránu, mi chceš povedať, hento. Nech... Aha. Čo robíš? Tak a potom štiftu, ale sústreť sa. Krásne. Jedna jedna. Dal som T6. Krásne, dopredu. Uo. Idem, idem. Nemá, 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 nemá. Samozrejme, že mám. Nemám. Prečo? A to je jedno, že som to mal ja. OK? I koľko som bol, čo za akciu? Pocanka. Chyť ju, chyť ju, chyť ju, chyť ju! Utrhu, tu, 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 tu! Čo? Netrafil. Ja to zahnal, jak ten... Bome, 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 chat. Pozor! Nechám, mám, mám, mám. Pozor, chalani. Najas, najas. Chalani. Kurva. Čo? Počuje to jaká se... Koľko je? 48 sekúnd. Najlepšia Satori, Asatoro. Pome. Dám v rozhodujúci gol. Streama, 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 streama. To čo znamená, ty kokot? To by nerozumeli oni. Ani my. Čio. Senzácia v pohybe. 19 sekúnd. A sa to ide do útočného pásma. Útočí na Sanku a strieľa gól! Nie! Nie, nie, nie! Ty si blázon! Aký safe. Počúvaj. Jeb na to. Chyťo, chyťo. Dobre, mám ho. To by bol gól. To by bol gól. Čo? Nechali, snažte sa. Puf. Mama, streama, streama. To bola jaká strela, bojíc. Preč, preč, preč. Nie. Jak som ťa odstrčil? Kurva. Čakaj, Sanku odstrčím. On dal vlastne skoro. Ty pičo, teď je nanapínavý jak blázen. Pozor, Ríšo, blokuj, Ríšo. Krásne, idem do útoku, idem do útoku, to bude gól, to bude gól. Je! Aj, aj. Ty koko! Puf! Sanka, zložiť toho sa potom dešuješ, tak. Kalane, nie je takto. Jedna to, prečo ja uviem, ja už bolia ruky, chápeš co? No nie som spod... Ty koko! Počúvaj! Ďakujem. Jano! Nie, Jano! Nie, nie, nie! Počujem, je zle z tej hry. Dáš to na myške? Hej, hej. Je to ťažké. Není brankár, není brankár. Som brankár. Dobre, defujem, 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 defujem. Do protismeru. OK, OK, máme útočné pásmo. Poďme, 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 dopredu, dopredu, dopredu. Bude dávať po mantinele, bude dávať po mantinele. Je tá chrašo, je tá... Držím, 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 držím. Držím, držím, držím. OK, máme, máme, vybojovali sme. Sanku dávam preč Sanku. Dávam preč kúca. Nahrávka. Po mantinele. To bol fake, to bol fake. Čo?
Ideme, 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 kľud, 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 nechaj mi, nechaj mi, ver mi. Krásne, krásne, krásne. Puf, puf, krásne, nadskakovačka, nadskakovačka, nadskakovačka. Poď, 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 Aďo. Piče, nejaké bojska, boj... Vysuň! Vysuň sa! Okamžite. Mám to? Dopredu? Mám. Nemá, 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 nemá. Puf, krásne. Podrišo. Nemám, nemám energiu, musím oddychovať, oddychujem, oddychujem, oddychujem. A poďme. Tu je energia. Áno. Fuck. Kde? Vráca naspäť, shiftom. Pozor. Niekedy takto vlastné goly padajú. Mám to. Nevadí, sorry. Idem po kuca. Mám ho. Porobil som ho. Ty kokot, krása! Puf, dostal, puf! Pred bránku, držím, držím červenú, držím červenú. Jano, Jano. Im po mantineli, dal vám, dávam pod mantineli na ľava. Do ľava, do ľava. Ok, mám, mám prvý, prvý boost, prvý boost, prvý boost. Bojuj, bojuj! To mantineli, kurva. Urra, nera. Čiže Imran. Do piče. Oooo. Koksotke, trafím. Poďte, poďte, poďte naspäť, ty kokot. Poď, poď, Angelo. Krása, sam na bránku. Vystrel, nevadí. To sa nedá. Sanga, čo je? Čo robíš? Čo súvaš? Ja to som pohľad, ty koko. Jo. Idem. Počúvaj. Jaký dlhý hovor time? Do prvý to tak hovor. Čo to je ten konečná? Nie tak to hovorí. Jebná to, ja som proste talent v tej hre jak kokos. Spús ma. Pekne, áno. Neviem, na jazdy nebudú sa mi zdá. A mali byť. Dobre. To čo? Dobre. Mám, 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 mám. Po druhej stri... Mám. Takže zametám ťa aj Karling, ty kokot. Jak včera, Ríšu. Jano, Jano! Flik, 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 flik! Na zlú stranu, hokejku. Nie, ale vlastný nechoď do mňa. Počúva, ja jenom ja sa predrem z toho útočenia normálne. Headshot. Ty to čo si to bolo čo? To bolo čo? Plík za akým sa to kolo. Novinko. Ja ešte som si stavil. To je koľko, chlapci. Pána boha. Počkaj, ja sa sa snažil jak blázen. Dobre, poďme, poďme. Máme nový tím, draftovali sme kuca. Poďme. Teraz to cítim na výhru, chlapci. Teraz to cítim na výhru. Poďme mi, prihraj do... Počkaj, počkaj, mám ho, mám ho. Dobre, ty, gol, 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 balší bráni. Poďte ste.
Nie. Potrebujem vyviesť, potrebujem vyviesť. Krása, krása, na vlastnú bránku točí pán Richard. Aha, ako nahrávka. Nevadí, nevadí, ja ich mám, ja ich mám. Jano, chod doľava. Neútoč na mňa. Chcem si ja z tebu. Ríšo, zmizni preč, Ríšo. Ty toko nejakú hlúčku chcel dať, ja som ho prečítal. Ty koko, dobré. Stále keď má hokejku na tú stranu, tak tam to blokuj. OK, mám ho, mám ho. Pusť ma, pusť ma. Ty koko, to čo je? Jaba! Co ja kašmund? Poď, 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 poď. Okamžite, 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 atakuj. Nedovol mu líkať, Mám ho, mám ho. Sanka je... Dobre, pekne dobra. Sanka. Beatrice. Jak pekne Sanka? Mama, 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 mama. Tak ty si so mnou. Halo, Lišo, laulátu. Čo, Jan? Dobre, dobre, neboj sa, má to, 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 má to. Idem, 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 napravo, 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 napravo. To mi kôj. To ne, toto. Chlapci moji. Jaký gol? Rýchlo ma draftujte, rýchlo. Krásne, teraz dostanú strašnú bolesť. Drž to, trim, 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 trim. Dobre, idem dopredu, idem dopredu. Piču. Nice. Go! Neboj, neboj, neboj. Malší bránic. Rýšo. Mám, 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 idem po, idem po to. Tvrdo, tvrdo, tvrdo. Jano, nechaj, nechaj, mám, mám. Ty buď pred bránkou na dorážku, choď. Dobre. Rozhodol som si čaj. Jakú kľúčku mi dal. To jak to, že si taký rýchlovný? Už mi mal. Nie dozadu! To dopredu. No. Mám, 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 mám. Krása. Aj. Tu kesaj, kulu, kulu. Kulu, kulu. Pome, pome, pome. Poď, Kuco. Držím ti Ríša. Alebo idem, idem sám, idem sám, idem sám. Čo? Tak chára, ty koko, od modrej. Nesiel som to, neviem prečo. Kuco! Pána boha! Zaplatil, zaplatili ho, chlapci moji. Pozri sa. Zaplatili ho, chlapci. Zlý draft. Co z neho ešte, oho. Ďakám, sedí bráne normálne. To ako keby trošku inak dám. Wow, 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 wow. Sanku mám, Sanka je slabý. Poďme, poďme. To čo robíš? To máš ísť zápukom. Odbij ho, odbij ho. Poďme, poďme, doprete! Počkej. Chále, nie takto. Je tam. Ale to by niekto v bráne, chlapci, chápeš? A kde som ja? Ja neviem. Všetko celého v bráne. Bol? Aha. Počkej, ty tak toho porobil? Čakaj, to si ja normálne. Nevadí, 2-2, minúta do konca, poďme. Ako to poď? No, nemôžem, lebo však traja sú tam natlačení, jak kokoti. Puf. Minúta, 60 sekúnd. 60 sekúnd. Kurva. To dáš. Aha, Sanka. Ako LTT. Odkortilo sa, aby to odrazilo. Jo, škoda, Jano. Keby si bol trošku inak na uhlený. Troška nevlastne. Ah. Poď, poď, idem, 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 idem. Dá sa. Máme 20 sekúnd, máme 20 sekúnd na overtime. Niči, nestihol som sa nauhliť. Nauhli sa! Podobne. Nemôžem, lebo ma drga! DRGA MA! Hej, dránu, chalani, bola to.
Musíš aj ty ísť all in, kuco. Však sa tam zikáte navzájem. Ne. No. Počúvaj, nice. To je tak ťažké. Nice. Jedná to, kurva. Body sem. Body kuco, ty si nedal, že? Píči aj už, aká. Znova. Vlastný ja. To je easy. Zvolit výsledok. Jak to vyhral? Červený? Červený. OK, znova. Znova. Spustiť predpoveď, to isté. Kto vyhrá? Štart. Štart, štart. Ready, ready, chlapci, ready. Odveta. Odveta, odveta, odveta. Na teba si ani raz nesadím. Ja som dal jediný gol, chlapci, takže mňa neblej mi. Kusy si dal vlastný. Ja som dal jediný. No, vlastný si dal. Čože, Andelo, ty čo si nehral tak so mnou, keď si hral? Som sa zahrýval. Zahrýval si sa, jasné. Ti viac ponutli, peňazí isto. Neviem si mi. Krása, dopredu, dopredu. Angel ide po mantineli. Zobral to, idem doprava, protismer, protismer. Puf! Piče. Chyby netolerujeme. Pome, pome, pome. Vy počujete zvuk chat? Abo nepočujete? Mali by ste. Hej, počuj, počuj. Oh, sorry. Neboj sa, sanku porobím. Ja, škoda. Zle mi sadol, zle mi sadol. Čo je asist, asist. To je... Ty koko! Boha, krátke ruky. Jano! Ty si sa mal natlačiť do bránky. Nechaj, nechaj, mám vám, pust, pust, pust. Nechoď kú tam, kde ja. Ale my prihrali dva a potom istém pukul. Ale veď hovorím, že nech mi to pustí a nech ide na ďalšiu stranu. Ale ja mám tiež na pravú stranu keku, vieš? Ale veď si to môžeš zmeniť. Počkaj, Sanka čo robí v útoku? Sanka to tam sklepáva. Offside čo? Offside nič? Nehrá na offside. Ja som pýtal. Počkaj, ale tu je určiť, ktorá je ľavá a pravá. To nie je jednoduché. Jano. Bože! Jebli rýko. Bože! Tam padlo. Toto bolo extrém. Extrém šanca. Extrém. Poď, poď, poď. Poď, Jano, poď, Jano. To je naše. Ty píče. Neboj sa. Máme dobre, máme dobre, máme dobre. Ríšok, nie preč. Prečítal si. Nie. Neboj, on nevie za to. To bola Sanka. Kokoť. Ma. Idem, idem, idem. On ide na vlastnú, ten blázen. Poď ano, poď ano, poď ano. Útočné pásmo. Berem ho, berem ho. Pred bránku. Nával, nával. Kurva. Pič. 0-0, stále 0-0. Finále, finále, odveta, odveta na finále. No, nemôžu vyhrať proste, poď kuco. Jano, skús trošku brániť. Skúsime to skúcom. Gol! Aha, Sanka. Čo robíte? To bolo akože čo? Panika. Počuje Riko, slabú, slabú máš hokejku. Poď, poď, poď. Poď, poď, poď. Boha, to je ťažké, to je ťažké. To je normálne, že je extrém. Poď. Chyti, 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 chyti. Idem dozadu, idem dozadu. Angelo, Angelo. Kurva, už s vami. No, Zanka hrá proti nám. Teda znám. Počkaj, zase 0-0. Včera boli normálne jaké zápasy. Nechaj, nechaj, kuco. Počúvaj, ty trž, do piči.
Za to pojedem na cestu. Nemám proste sensku. Krásne, Jano. 30 sekúnd. To je náš útok. Krásne, Jano. Jano! Kozulík. Kozulík, opa. Čo? Jak to, za kto zabranil? Extrém. Počkej, to mohol byť taký krásny gól. To mohol byť tak krásny gól, toto. Čo robíte, chalani? Nie! Aj, ja to mám. Ja to mám v piči. Proste nedáš, dostaneš. Ja to jebem. Zdal som sekúnd, aj to zrovna vymyslím, ale čo? Nie, už som to zdal. Psychicky. Pozor! Pokémon! Pokémon! Ty kako! Tak to máš skoro jeblo. Iž musím ho dresvičovať asi. Ty pičo, to bol extrém, posledné bez of 3 dáme. Pravda. No pičovina, to prehráme isto. Ale rič prehráme, nebudeš slabý a vyhráme. Najlepšie single player hráč som kedy hral, Assassin's Creed 1, 2, 3. Tá Ezio trilógia za mňa. Najlepšia single player hra lolkotko. A je to zbrané, Jadro? Či kurva. Ja si spletul barvu? No tak teraz mi musíš fandiť. Pus ma do piči, nemňa voberaj, kurva. Pušuj. Pušuj. Ale mne to laguje občas. Vyčer som nehral. Áno, občas je to také. Ty si nehral vyčera? Nie. Šety. Akože extra. To je bolo čo. Mám ho, idem ho rozjebať. Let's go! Go! Koko! Ja, buď v brane takto! To je nedá. Proste to je lacný gol vyjebány. To stačilo, že by tam niekto stal strej a nehybal sa nimi gol, chápeš? Sánka, čo robíte? A kde by to asi padlo? Čo? Ale ja neviem, že aké mám nervy pri tej hre, potom mi to vypnúť hneď. Prehrávame už. Vlastne už je rozhodnuté o stavke. Grebni sa alebo... Už to dá prvý gól bolo. Aj. Tak daj rýchlo ďalšiu. Ja mám dať ďalšiu, hej. Páza, čau. Mám to. Ale chod do piče, kurva. Uvedi. Mám to? Jebol si mu hlavu, dobre. Rýchlo na stredačku je zmetený, pozri sa na ňoho, on cúva zrazu. Neviem, on má piči, dívaj sa, má naopak hokejku. Zranil som svojho hráča. Ty píčo. Puf. Ale hore to daj, Černoško, pomej. Nie. Ja to jebem. Vlastne som ubranil. Mám ho. Nice. Čo je ale na tom nice, keď my nie sme ani v útočnom pásme, kurva. Oni sú všade do piči. Poďte. No. Prihrávaj to im do piče. Jež piču. Ja nemôžem byť v brane, ja som obranca, chápeš? Idem do brány, lebo vyšte pepegy. Tak už je to jedno, predávame 2-0. Však daj 3 góly. Áno! Díko. Á, dívaj sa, no ale... Dívaj sa, oni prosím... Kokot. Ďakujem. Na to. Ale nikto musíš brániť sa! Počúvaj, oni sú stále veľ dvaja v útoku a
Ja neviem, stíhajú brániť útočiť všetko. Že? Sanka, musíš ísť aj za bránu bojovať o ten puk, poď. Takže tu fanúšici sú jak kokoti. Jak keby sme boli na tréningu. Čo nehúči, čo nehúka? Ja som neviem, vlnu dali alebo volá čo. Macejka. Jeden gol, kontaktný, kontaktný, pome. To piči Sanka, ale používaj ten shift hlavne. Ale... Gol! Hej, gol! Však si ten... A čo má byť? Kurva, už som mal napriamu... Brania, traja, prosím, čo mám spraviť proti trom? Dal som dobrý gol. Amatéri. Pozri sa na Sanku. Tá hra je zdarma? Jasné, jasné. Puf. Ja už ani nerad. To také, že mám... Ty koko! Pohodič. Nebakel, mám piči. Do piče. Dobrý deň, chcem vám spoluprácu NHL upratovač. Puf. A včera vo offstream som dával goly jak blázen a teraz pozri sa. Aha. No, to určite. Čo, jak určite, že ak som s tebou hral? Že sa smeješ? To musím hrať oný. S kým som hral včera? S Krokom musím hrať. Sam. Sam. Zmizni, zmizni ťa upracem. Čau Filip. Tak to sa ojebuje na východe. Tak sa volá hrada, slapshot. Tako extrém, že niekedy si pred bránkou a nevieš doťupnúť tam. Overtime? Hej, nie. No. 4-0 overtime. Dobre, nič chlapci. Možno aj večer. Dobre. Nevyšlo, prejevali sme všetko, ani jednu sme nevyhrali, si predstav. Ani jednu nie. Počúvaj, Arstatro, všade, kde si bol, ty sa nevyhral. No. Ty, lebo mi dávali kokoto do týmu. A keď bol so mnou Aďo, tak hral na piču, jak bol proti mne, začal hrať to isté kuco. Dal vlastný gól a predal hru. Takže to do piče, keďže to kvôli mne. Kuco dal vlastný a Franky... Ja som dal úvodný gól, 1-0, kuco dal vlastný gól, prehrali sme. Ale koľko som dal ďalších gólov? Ale to, ale nie so mnou, nie so mnou. Keď si bol so mnou, si podal 0 gólov.